Túto tému si teraz dáme príspevok. Keď už ľudia nevládzu znášať útlak, všeobecná nespokojnosť vytvorí silnú vlnu, na ktorej revolúcia zmetie starý poriadok a nastolí niečo nové. Otázne je, do akej miery je nový spoločenský systém alebo iná vládna garnitúra spravodlivejšia, otvorenejšia a prinesie dôstojnejší život čo najširším vrstvám obyvateľstva. Revolúcie neprichádzajú len tak z ničoho nič alebo z neusmerneného emotívneho výbuchu. Zažili sme to v strednej a východnej Európe, prešli si tým bývalé sovietske satelity od Ukrajiny po Strednú Áziu. Na úspechu sa výraznou mierou podieľajú aktívne skupiny, profesionálni revolucionári s finančnou podporou svojich sponzorov. Majú títo sponzori revolúcii nezištné záujmy a ide im len a len o blaho a prosperitu občanov vzdialených krajín? Milí priatelia, našim ďalším hostom je Ľubo Huďo, kolega, zahraničný spravodajca. Ľubo, prosím ťa, čo to tam odznelo, akí sponzori, kto to sú? Podobne ako v slovenskej klasike, Tisícročná včela, objavuje sa tam jeden chlapík, ktorý keď sa pýtajú, čo treba na vojnu, tak hovorí peniaze, peníze, penieži. To isté treba na revolúciu. A práve preto určití sponzori existujú, ktorí financujú tieto pohyby, ktoré nastávajú v spoločnosti. Samo od seba samozrejme to nemôže prísť a bez finančných prostriedkov sa to nedá uskutočniť. Čo je zaujímavé, väčšinou finančné prostriedky pre tieto skupiny, ktoré organizujú revolúcie, prichádzajú z dvoch zdrojov. V prvom rade sú to nadácie, inštitúty a inštitúcie, ktoré sú financované americkým kongresom. Jeden takýto... A ten kongres o tom vie, prosím? Určite, nepochybne. Takže peniaze amerických daňových poplatníkov idú na tieto veci a určite o tom je jedna z tých nadácií, ktorá je pri všetkých revolúciách, či to bola Zamatová, či to bola Ružová, Oranžová, teda Gruzínsko, Ukrajina, Kirgizsko, revolúcia tulipánov, všade tam figuruje jeden fond a jeho riaditeľom je zhodou okolností bývalý riaditeľ CIA Jan Woolsey. Zvláštna náhodička. Čiže netreba tam hľadať súvislosti. Nie, žiadne súvislosti. Takže sú to buď tieto oficiálne agentúry a potom je tu ešte jeden veľký sponzor, často sa s jeho menom stretávame, je to jeden americký miliardár, ktorý je známy tým, že majetok získal tým, že ruinoval meny v iných krajinách a takisto jeho fondy, jeho nadácie sa podieľajú na financovaní týchto ľudí a je paradoxné teda, že človek, ktorý si nahonobil majetok, takto záleží mu na všeobecnom blahe ľudí a spokojnosti v strednej a východnej Európe. Čiže to sú tie finančné zdroje, bez ktorých revolúcia nie je možná. Možno je dobrá otázka, že na čo taká revolúcia je potom vlastne dobrá, ale ešte tam odznel jeden terminus technicus a to sú profesionálni revolucionári. Kto, prosím? No nie je to v tom duchu, ako sme boli zvyknutí, Che Guevara so samopalom po džungli pobehuje a podobne nie. Tentokrát sú to vzdelaní ľudia z univerzít, školení odborníci prostredníctvom grantov týchto nadácií a inštitúcií, ktorí pochopiteľne internet, organizačné schopnosti, podnecovanie mládeže. Konkrétne o tomto bol jeden zaujímavý článok v Guardian v britských novinách a Mark Eldmon napísal o tom zaujímavú vec. Existujú skupiny ľudí, ktoré sú dopredu vytipované a prostredníctvom nadácií charit presúvajú obrovské milióny od tých sponzorov, zdrojov, ktoré sme spomínali, na tieto aktivity. A do zaujímavej súvislosti to dával s tým, že napríklad v Británii, ak pochoduje milión ľudí v Londýne a požaduje skončenie vojny v Iraku, nestane sa nič. Ale pokiaľ niekoľko 10 000 ľudí pochoduje v Kieve, okamžite je vyhlásené, že vláda, justícia, celý systém je neschopný a celý národ, ľud žiada revolúciu. A ďalší takýto odborník na túto problematiku v Le Nouvel Observateur vo francúzskych novinách, novinár, ktorý sa stretol s týmito ľuďmi aj zo Srbska, aj zo Slovenska, ktorí sa podieľajú na týchto prípravách, hovorím oranžovej revolúcie, ružovej revolúcie, tých pekných, samozrejme, ktoré majú určité cieľe, o ktorých si povieme neskôr, tak takisto skonštatoval, že títo ľudia to berú ako organizačnú záležitosť, samozrejme s neskonalými finančnými zdrojmi a orientuje sa predovšetkým na mládež, pretože mládež je plná ideálov, pretože nemá žiadne závisky, nemá rodiny, nemá prácu, nemá čo riskovať. Ale ďalšia vec je, nespochybňujme entuziazmus tých ľudí, ktorí idú do revolúcie, pretože chcú niečo meniť, áno, sú nespokojní, ale potom sú tu organizačné skupiny, ktoré sledujú určité taktické ciele, využívajú potenciál a to sa potom preukáže po skončení revolúcie, kto sa dostáva k moci, kto získava politické pozície, a toto sú tie ciele, ktoré sme naznačovali, ale ešte jedna existenčná otázka neznalého našinca. Slováci sa tiež zapájajú do týchto dianí v zahraničí. O tom existuje taký, dalo by sa povedať, spor. Tí, ktorí sú obviňovaní, tvrdia, že absolútne s tým nič nemajú. Tí, ktorí obviňujú, tvrdia, že majú dôkazy. Ide o to, že
Určité slovenské nadácie a mimovládne organizácie sa aktívne podielali na príprave oranžovej revolúcie na Ukrajine. Nie je žiadnym tajomstvom, že v určitom období slovenská vláda, ktoré boli sympatické všetky Bushové aktivity v zahraničí, vyčlenila pre mimovládne organizácie vyše $80,000 na granty pre Bielorusko. Takže mala byť aj určitá akcia pripravovaná v Bielorusku v rámci týchto revolúcií. A čo je zaujímavé, v Bratislave bolo aj stretnutie jedného medzinárodného inštitútu amerického, kde sa debatovalo o vývoze zamatových revolúcií do bývalých sovietských satelitov, samozrejme o určitých finančných prostriedkoch a prepojení oranžových odborníkov, teda tých, ktorí pripravovali na Ukrajine veci, aby išli školiť týchto ľudí do Bieloruska. Tak tam tá revolúcia samozrejme nevyšla, nie sú na to tie podmienky, ale vždy treba si uvedomiť, že existuje skupina ľudí dobre financovaná, ktorá manipuluje masou, väčšinou, entuziasmom ľudí, aby dosiahla vyslovene ekonomické ciele. Pretože vždy po týchto revolúciách prichádzajú dve veci. Liberalizácia cien a divoká privatizácia. A neoliberalizmus, teda v ekonomike. Určité skupiny sa dostávajú k obrovskému majetku, či sú to rodinné klany alebo určité politické klany, a tie vlastne určujú vývoj spoločnosti a v podstate tí, ktorí sa podielali, zúčastňovali na niečom, sú len štatistami a sú súčasťou systému, ktorý ovláda niektorý. Ja už som sa len zľakol, že povieš nejaké konkrétne mená, lebo teraz sa nemôže, teraz je moratórium, vieš. Teraz mená nepovieme. Ale prosím ťa, siahni si sem, hej. Čo cítiš, že to také zamatové? Tieto veci, čo si teraz povedal, majú niečo aj s našou zamatovou po slovensky nežnou? Nepochybne aj s mnohými účastníkmi, teraz máme, ja tomu hovorím, mesiac revolučných tradícií, keď si spomíname na to 20. výročie novembra, a mnohí tí účastníci dostávajú otázky aj v oficiálnych médiách o konšpirácii, o prípravách určitých a podobne. Samozrejme, že to popierajú, alebo sa tvária, že o tom nevedeli, že to bolo spontánne, ale mnohé fakty naznačujú, že úplne čistá hra to nebola. Takže niekedy aj na túto tému, Ľubo, ďakujem pekne. Poďme na ďalšie aktuálne ranné správy.